Rača je miesto, ktoré si zamilujete na prvý pohľad a ešte viac na každodenný život. Spája v sebe totiž výhody veľkého mesta, no je v kontakte s takouto krásnou prírodou a pritom si stále zachováva svoj vinohradnícky šarm. Dnes vás práve tu zoberiem do šikovného bytu, ktorý je síce kompaktný svojou výmerou, ale veľký tým, čo ponúka. Poďme sa na ňo pozrieť. Nájdete ho v novostavbe priamo v srdci Starej Rače. Kým vy bývate v modernom projekte, za rohom sa klenú malebné uličky starých vinohradníckych domov. Na Rustaveliho ulici ste doslova obklopení občianskou vybavenosťou. Prvé obchody a služby máte hneď pod oknami. Zástavka električky či pošta sú len pár krokov a cez cestu máte OC Rača, kde nakúpite všetko potrebné. Do centra sa autom dostanete za 10 až 15 minút a ak radi trávite čas v prírode, poteší vás, že 10-minútovou prechádzkou prídete do lesa a k turistickým a cyklistickým trasám Malých Karpát. Lokalita jednoducho na jednotku. Bytový dom je súčasťou projektu Radničné námestie Rača s vlastným detským ihriskom a upravenými spoločnými priestormi. My sa nachádzame v jeho strednej budove, na 4. podlaží 6-poschodovej novostavby s výťahom. K bytu patrí pivnica a veľkým bonusom je aj vlastné vonkajšie parkovacie státie priamo pod oknami. Samotný byt má každý meter štvorcový výborne využitý. Nájdete tu všetko potrebné, prirodzene rozložené v priestore, bez hluchých miest, no zároveň dostatočne vzdušne. Byt sa predáva kompletne zariadený, takže je ideálny pre bezstarostný štart alebo na okamžitý prenájom. Interiér pôsobí harmonicky, je elegantne zladený v jednotných dekóroch a dobre udržiavaný. Doplňa ho veľký balkón, ktorý poskytne ideálne miesto na rannú kávu alebo malé bylinkové zátišie. Ak hľadáte rozumný byt na vlastné bývanie alebo investíciu, nezmeškajte túto ponuku. Teším sa na vás na obhliadke.